Naša planéta sa blíži k vrcholu 12 000 ročného cyklu kataklyziem. Každých 24 000 rokov je cyklus ničivejší. Zem tým prechádzala už neraz vďaka kompenzačným mechanizmom, ktoré stanovila samotná príroda. Teraz však hrozí úplné zničenie. Čo sa zmenilo? Prečo tieto mechanizmy už viac nefungujú? Oceán. Oceán zaberá 70% povrchu našej planéty a je regulátorom poveternostných procesov na Zemi. Prečo však dnes nie je schopný zvládnuť svoju funkciu? Kozmické žiarenie pôsobiace na Zem na vrchole cyklu spôsobuje zmeny v jadre planéty a stúpanie magmy. To prudko ohrieva oceán zo spodu nahor, čo vedie ku katastrofickým následkom. Už dnes sa zvýšila frekvencia a sila tajfúnov, tornád a povodní. Kvôli oteplovaniu oceánu odumiera fitoplankton, ktorý produkuje až 80% kyslíka na planete, a korálové rify, ktoré chránia pobrežné oblasti pred silnými búrkami. Odumieranie korálov vedie k masovému vymieraniu oceánskej flóry a fauny. Je to dôsledok globálnej zmeny klímy a človek ešte viac urýchľuje proces zániku oceánu tým, že ho znečisťuje ropou a ropnými produktami, odpadovými vodami, chemikáliami, ortuťou a ďalšími ťažkými kovmi, radioaktívnym odpadom a plastmi. Každoročne sa do svetového oceánu len v dôsledku úniku z tankerov vypustí viac ako 10 000 tón ropy, to je pomimo 730 miliónov tón odpadových vôd a okolo 14 miliónov tón plastového odpadu. V súčasnosti je už 88% povrchu svetového oceánu znečisteného a tento proces neustále narastá. Čím menej oceán na toxický roztok. Na neutralizáciu chemického znečistenia je potrebný kyslík. V dôsledku toho, v oblastiach s vysokou koncentráciou znečisťujúcich látok, oceán nielenže prestáva uvoľňovať kyslík do atmosféry, ale ho začína aj pohlcovať. Lesy. V dôsledku klimatických zmien, anomálne vysokých teplôt, dlhotrvajúcich období sucha, zvýšeného počtu bleskov a degazácie útrop narastá počet ničivých lesných požiarov, čo vedie k rozsiahlej strate lesov. Zároveň my sami katastrofálnym tempom vyrubujeme lesy. Podľa odhadov OSN sa v dôsledku ľudskej činnosti ročne stráca 10 miliónov hektárov lesa. To ešte viac prehlbuje klimatickú krízu. Veď lesy majú jedinečné vlastnosti, ktoré dokážu normalizovať ekosystém. Lesné masívy sú prirodzenou bariérou proti výchriciam a hurikánom, čím znižujú ich ničivú silu. Mangrovové lesy chránia pobrežia pred tsunami. Avšak kvôli ľudskej činnosti už zaniklo viac ako 30% tohto druhu lesov. Koreňový systém lesov tiež absorbuje vlhkosť a zadržiavajú vo vnútri pôdy. To je obzvlášť dôležité pre planétu v čase deformácie zemskej kôry, keď voda cez drobné trhliny a zlomy uniká do hlbín zeme. Zároveň s tým narastá aj množstvo silných dažďov. Ak nie sú lesy, tak sa suché oblasti stávajú ešte suchšími a tam, kde prší, vlhkosť nevsakuje. Prívaly vody rozrušujú pôdu, preplňajú korytá riek, čo zosilňuje zosuvy a záplavy. Príklady toho vidíme v oblastiach Amazónie. My sami svojou činnosťou zosilňujeme ničivosť prírodných kataklyziem. Litosféra.
Za jednu sekundu sa zo Zeme vyčerpá 128 000 metrov kubických zemného plynu, vyťaží sa 240 tón čierneho uhlia a 141 000 litrov ropy. Ťažba nerastných súrovín, budovanie nádrží s veľkým objemom vody, technologické explózie a explózie počas testovania nových typov zbraní vedú k vzniku dutín a prázdnych priestorov, narúšajú celistvo z hornín, robia ich krehkejšími a náchylnejšími k prasknutiu, zlomom a zosuvom pôdy. Tieto vplyvy môžu spôsobovať narušovanie plášťa zemskej kôry trhlinami. Podľa Griffithovho modelu, ktorý hovorí, že aj mikrotrhliny v materiáli môžu pri určitom napätí spôsobiť jeho úplnú deštrukciu, a to v čase, keď v dôsledku cyklických zmien narastá tlak magmy na zemskú kôru, zvyšuje sa frekvencia a sila zemetrasení a narastá počet zemských zlomov a zosuvov pôdy. Atmosféra. Atmosféra chráni všetko živé na planéte pred vplyvom kozmickej radiácie, nasycuje vzduch životne dôležitým kyslíkom, udržiava globálny kolobeh vody a príjemnú teplotu na povrchu Zeme. Jej ozónová vrstva slúži ako filter proti ultrafialovému žiareniu zo Slnka. Avšak v dôsledku 12-tisícročného cyklu kataklyziem sú funkcie atmosféry narušené. Z dôvodu zintenzívnenia planetárnej degazácie dochádza k rozpadu ozónovej vrstvy a chemické znečistenie ešte viac zhoršuje prebiehajúce procesy. Podľa výsledkov štúdie uverejnenej v časopise PNAS, má jód, ktorý sa nachádza v antropogénnych emisiách, ničivý vplyv na ozónovú vrstvu Zeme a spomaľuje jej regeneráciu. Krátkodobé látky, ako dichlormetán, taktiež ničia ozón. Spaľovanie paliva počas vesmírnych letov a vesmírny odpad znižujú ochranné funkcie atmosféry. Ekológia, to je imunita planéty. A obranné mechanizmy fungujú len vtedy, keď je imunita silná. No my, ľudia, sme narušili integritu ekosystému. A preto kompenzačné mechanizmy už nefungujú. V takomto stave naša planéta nebude schopná prežiť vrchol kataklyziem. Na obnovu ekológie potrebujeme čas. Ale to je to, čo nemáme. Už nemáme viac čas na nezhody, na vzájomné spory a na spotrebiteľský formát spoločnosti. Pretože klimatické kataklizmy narastajú a do ich vrcholu zostáva už len niekoľko rokov. Ak chceme prežiť, ľudstvo sa musí zjednotiť v záujme spoločného cieľa – zachovania života. To je možné len v tvorivej spoločnosti, kde bude celý náš vedecký, zdrojový a všeľudský potenciál nasmerovaný na riešenie hlavnej úlohy. Ak nie si ľahostajný k svojmu osudu a k osudu planéty, zdieľaj informáciu o tvorivej spoločnosti. Zachraň planétu, podpor tvorivú spoločnosť.